5. a 7. novembra prežívali výnimočné dni prváci z holíckych základných škôl. Na slávnostných imatrikuláciách boli oficiálne prijatí do veľkej rodiny školákov. V 1. novembrový útorok mali svoj veľký deň prváčikovia zo základnej školy na Bernolákovej ulici. Želám si, aby ste čas strávili v našej škole strávili zmysluplne, aby z vás vyrástli statoční a dobrí ľudia. Poslanie našej základnej školy je vychovávať zodpovedných, vzdelaných, samostatných učiacich sa žiakov, ktorí po skončení našej základnej školy budú pokračovať ďalej na štúdiu na strednej škole, na vysokej škole a tak sa zaradíte do ďalšieho života. Po príhovoroch pani riaditeľky sa predovšetkým prvákom prihovoril aj pán primátor. Okrem iného vyslovil prianie, aby sa im škola stala druhým domovom, do ktorého budú s radosťou prichádzať a získavať cenné vedomosti. Nasledujúci videodokument podhalil každodenný život školy, žiakov i učiteľov na vyučovaní i mimo neho. Kamera tiež nahliadla do prváckých tried a zachytila najmenších školákov priamo na vyučovacích hodinách, ktoré už počas prvého mesiaca priniesli nielen tie vážnejšie chvíle. Žiacké moderátorky potom pozvali na pomyselné pódium svojich mladších kamarátov zo všetkých troch prvých tried. A keďže imatrikulácie sa niesli v duchu našich tradícií, vo svojich vystúpeniach sa predstavili v ľudových krojoch. Ako to už na tejto škole býva zvykom, prváci sa stali ozajstnými členmi školskej rodiny po symbolickom pasovaní veľkou ceruskou. Z rúk pani riaditeľky si každý z nich prevzal imatrikulačný list a od pána primátora knihu, ktorým bude túto nezabudnutelnú udalosť pripomínať. Potom, čo boli oficiálne prijatí do cechu žiackého, zložili slávnostný sľub. Bojím. 7. novembra sa imatrikulačná slávnosť konala na základnej škole na Školskej ulici. Na podujatie zavítali nielen rodičia či príbuzní prvákov, ale ako každý rok aj predstavitelia mesta. Spolu s pánom primátorom sa zvlášť najmenším žiakom prihovoril aj riaditeľ školy. Ja by som vám, nielen ja, ale aj moji kolegovia, poprial na tejto ceste, aby ste stretávali viacej priateľov ako nepriateľov, viacej pochvál, aby ste získali ako pokáňaní, aby ste sa stretli a získali veľmi šťastných veľa chvíľ a radostí. Ale ja by som si želal od vás aj viacej citlivosti, tolerancie než agresivity. Držím vám palce, aby sa aj z vás v budúcnosti stali úspešní, šikovní, zodpovední mladí ľudia. Po príhovoroch sa prítomní spolu s účinkujúcimi prváčikmi prenesli do rozprávkového sveta. Dievčatá sa na chvíľu stali ozajstnými princeznami a chlapci rytiermi či princami. Kráľovnej a obecenstvu predviedli svoju šikovnosť recitáciou, spevom a tancom i symbolickým rytierským vystúpením.
Po doznení poslednej pesničky nadišla slávnostná chvíľa. Všetci prváci spoločne slúbili, že sa budú svedomite učiť a chovať sa tak, aby robili radosť rodičom i učiteľom. Zložením tohto sľubu a prevzatím imatrikulačného listu sa stali ozajstnými školákmi. Okrem nezabudnutelných zážitkov si odnášali aj obrázkovú knižku, ktorú im odovzdal pán primátor. Tohtoročná imatrikulácia sa v mysliach prváčikov z holíckych základných škôl nepochybne zapíše ako deň s veľkým D, na ktorý budú zrejme ešte dlho spomínať.